začíná? O jedné. A teraz je? Jedna. Bude to trvat dlho? Nevím. Já už to tady robím. Už se chystá pol hodiny. Samo! Navyše počas obradu číta prejav. Tak možno se fintí kvůli nějaké sestrnici, aby bylo za pekného. Tak to bude trvat dlho. Samo! No čo, ideme? Žiadal som ťa, aby si si dal čisté oblečenie. Toto je čisté. Je to priamo z prania? No je to cool, ak ideš na death metalový koncert. Alebo party zombíkov. Samo, to mi robíš na schvál? Čo? Vy nikdy nie ste s ničím spokojní. V každom prípade nie je čas na prezliekanie. Už teraz meškáme. No tak ale musíš si dať aspoň košelu. Luďa, už teraz meškáme. No a všetky moje košele sú skrkvané, takže... Čo už? Ostávaš doma. Oli, Tomi, čítate ten prejav na miesto sama. Čo? Čo? Ideme!